Tajomstvo svätého Valentína. Príbeh zakázanej lásky a odvahy. Každý rok 14. februára zaplavia svet červené srdcia, kytice ruží a vyznania lásky. Ale málo kto vie, že história tohto sviatku nie je len o sladkostiach a romantike. Je to príbeh, ktorý sa začal písať v krvi a vzdore v temných dobách starovekého Ríma. Cisár, ktorý zakázal lásku. Píše sa 3. storočie nášho letopočtu. Rímske impérium je v neustálom vojnovom stave a cisár Claudius II, známy ako Claudius Krutý, má veľký problém. Jeho vojaci sa nechcú lúčiť so svojimi rodinami a odchádzať do bitiek. Cisár dospel k radikálnemu a pomerne bizarnému záveru. Ženatí muži sú horší vojaci, pretože sa boja o svoje ženy a deti. Vydal teda nekompromisný dekrét. Všetky zasnúbenia a sobáše v Ríme sa rušia a prísne zakazujú. Kňaz, ktorý neposlúchol. V tom čase žil v Ríme kňaz menom Valentín. Pre neho bola láska posvätným darom, ktorý žiadny pozemský vládca nemal právo zakázať. Napriek hrozbe trestu smrti začal Valentín oddávať zamilované páry tajne, v noci a za svitu sviečok. Netrvalo to dlho a správy o jeho tajných obradoch sa doniesli až k ušiam cisára. Valentín bol zatknutý a uvrhnutý do žalára. Zázrak v cele a prvá Valentínka. Podľa legendy sa Valentín v žalári spriatelil s dcérou svojho väzniteľa, ktorá bola slepá. Vďaka svojej hlbokej viere a možno aj sile priateľstva, niektoré verzie hovoria o láske, sa stal zázrak a dievčine sa vrátil zrak. Aj napriek tomuto zázraku zostal Claudius neoblomný. Deň pred svojou popravou, 14. februára roku 269, napísal Valentín dievčine list na rozlúčku. Podpísal ho slovami Od tvojho Valentína. Tak sa zrodil základ pre tradíciu, ktorú dodržiavame dodnes. Od Luperkálií k Dňu lásky. Cesta k modernému sviatku však nebola priama. V polovici februára sa v Ríme pôvodne slávili Luperkálie, divoké pastierské slávnosti plodnosti. Boli to rituály plné tanca, pri ktorých sa mladé ženy zapisovali do zoznamu lásky, z ktorého si muži losovali svoje spoločničky pre nadchádzajúci rok. Kresťanská cirkev chcela tieto pohanské zvyky nahradiť niečím duchovnejším. V 5. storočí pápež Gelázius I vyhlásil 14. február za Deň svätého Valentína, aby oslávil mučeníka, ktorý položil život za inštitúciu manželstva. Ako sa zrodila romantika, ktorú poznáme dnes? Počas stredoveku sa v Anglicku a Francúzsku začalo veriť, že 14. februára si vtáky volia svojich partnerov, čo dodalo sviatku prírodný a romantický nádych. Skutočný valentínsky boom však nastal až v 18. storočí v Anglicku, keď si ľudia začali posielať ručne vyrábané pozdravy zdobené čipkami a stuhami. Dnes je svätý Valentín symbolom toho, že láska si vždy nájde cestu, aj keby ju zakázal samotný cisár. Či už ho oslavujete s veľkou pompou, alebo len tichým gestom, pripomínate si odkaz muža, ktorý veril, že za lásku sa oplatí bojovať.